Ty keď sa nachádzaš v prostredí, kde si stále non-stop v strehu, že čo ti hrozí, aká známka, aký trest, aké pokarhanie, aký zlý názor, tak ty vlastne normálne limituješ schopnosti svojho učenia. Normálne sa ti jakéby zatvárajú klapky učenia, akože tie synapse proste tvojho mozgu prestávajú inak fungovať, začnú na inej frekvencii fičať a je to vlastne opakom učenia. Čiže toto je vlastne na to, aby ti to umožnilo paradoxne, aby si v ostatných predmetoch a vedel sa uvoľniť, že o nič nejde, keď pokazí niečo. O nič nejde, keď povieš iný názor, ako si myslí niekto iný. Dobré ráno. Ja striedam v podcaste, v každom podcaste vždy, denné obdobie, ktorom nahrávame. Mne hovoria Jablko, programujem, učím ľudí programovať. So mnou je tu Gríši. A Gríši má pre ľudí, ktorých pozerajú na video, vyzerá, ako keby mal takú svetožiaru nad hlavou momentálne. Dvere za ním robia takýto ukaz. Gríši, ja zvyknem hovoriť, že sa montuje do vzdelávania z asi 16 rôznych smerov. A toto je náš podcast Moderná škola, kde sa bavíme o vzdelávaní a taktiež sa bavíme o Skyro, čo je novovznikajúca škola zameraná na AI a technológie. Gríši, vítaj. Aha, zrovna práve má zakryté ústa, alebo pie, čiže som premostil v nesprávnom momente. Čau, Gríši. Táto škola bude mať svoje predmety, bavíme sa o nich. Ona je, niektoré predmety, ktoré sú také, dajme tomu, bežné, má poňaté takým zaujímavejším spôsobom. Máme epizódy o tom, akým spôsobom sa bude vyučovať slovenčina, angličtina, telesná výchova, ale taktiež tu budú aj nejaké špecifickejšie predmety, ktoré nenájdeš na bežnej strednej škole. Gríši, o ktorom predmete sa budeme baviť dnes? Budeme sa baviť o predmete, ktorý nazývame osobnostný rozvoj. Osobnostný rozvoj na strednej škole. Čo by to mohlo osobnostne obniesť? No to je dobrá otázka, na ňu neexistuje jednoznačná odpoveď, ale skúsim to dať, že toto je taký veľmi dynamický a flexibilný predmet. Fakticky bol vytvorený ako časový fond, ktorý keby sa dá využiť v prípade nejakých situačných tém. Ono má keby také dve fázy, že prvý pol rok a druhý pol rok. Prvý pol rok je vlastne, keby sú to nejaké konkrétne témy, ktoré sú základom povedzme toho osobnostného rozvoja, a v druhom roku, napríklad keď už sú v druhom pol roku, keď už sú rozdelení do tých tímov a robia na projektoch, tak v zásade majú nejaké situačné problémy, povedzme majú konflikt v triede a ten nemajú čas riešiť dedikovane, tak napríklad môže sa tento predmet a časový fond jeho využiť vlastne na toto. Či kvázi na problémy alebo prekážky, výzvy proste triedy, tímu, jednotlivcov. Hej, a dobre, a to hovoríš o tom druhom pol roku toto? Tak doteraz sme to takto experimentovali v druhom, akože takto, že rozdelené na dve fázy, lebo treba povedať, že Skyro ešte není založené, neexistuje, takže vlastne to robili na Halovej 16. Ale v Skyre to bude trošku zmixované, že nebudeš to mať na pol roky, budeš to mať, že skôr na také cykly, že povedzme, že téma proste o leadershipe bude nejaká teoretická, to nazvem, a tá, na to bude nasledovať praktická časť, hej, lebo ty, čo je problém napríklad týchto predmetov softových, je, že je nezmysel ich učiť teórii, lebo v podstate to je, keď ťa učí niekto komunikovať, prečítaš si poučky, ale nemáš ako naučiť sa skutočne komunikovať, kým nezačneš reálne praxovať tou komunikáciu. Čiže u nás to bude rozdelené takto. Preto som sa spýtal na tie ako pol roky, lebo naznačil si, že ten prvý, že prvá tá jedna časť by mohla pokryť nejaké akože základné osobnostné vlastnosti, že či by si akože že potom taktiež to bude môcť byť dedikované na tieto akože špecifické úlohy. Čo sú tie základné, ktoré by to malo pokryť? Témy. No, hej, tak základné témy sú, že ja on tak formalisticky znie, ale že napríklad, že fungovanie triedy alebo organizácie triedy, čiže organizácia alebo fungovanie tímu a fungovanie proste jednotlivých tímov, či väč jednotlivých členov toho tímu. Čiže v podstate vždy to je také person-centric alebo team-centric. Čiže všetky, keby toto je, keby sú tie hlavné oblasti, a potom každá oblasť má rôzne nejaké, by som povedal, že
témy, hej, že v prípade napríklad tímu riešime, že ako má fungovať ten tím, na akých princípoch. Hej, že či bude mať napríklad jedného lídra a ostatní budú poslúchať, alebo bude to skôr demokratické zriadenie, alebo nejaké evolučné a tak ďalej. Hej, v prípade triedy napríklad sa bavíme o tom, že nie je nejaký školský poriadok, ale ten je, akéby by som povedal, že sekundárny. V prvom rade je, aspoň v našom vnímaní, je, že nejaký kódex triedy, to sú vlastne pravidlá, na ktorých sa vlastne trieda dohodne, ako bude fungovať, že či bude piť vnútri vodu, jesť a tak ďalej, hej, že počas prestávky. Primitívna vec, hej. No. Alebo v prípade týchto akože štandardných škôl, že či si budú pýtať povolenie na záchod, hej, že 16-17 roční ľudia a takéto veci. Čiže sú to také témy, ktoré sa dotýkajú... To som dúfal, že je zodpovedaná dopredu táto otázka. Že... No, v Skyre áno, v Skyre je zodpovedaná dopredu a ja iba hovorím, že ako to reálne témy, ktoré sme riešili. V Skyre samozrejme pôjdeme na trošku inú úroveň, že tam budeme riešiť skôr tie ťažké veci a to je vlastne tie leadership, že ako viesť ten tím, alebo kedy byť vedený, alebo aká je moja rola v tom tíme, v tej triede, v tej škole. Hej? Že my to dávame aj na úroveň tej školy, že Skyro bude fungovať nejakým spôsobom ako škola a že si súčasťou tej komunity a máš nejaké aj práva, aj nejaké právomoci, teda nejaké povinnosti. Čiže že v podstate tá trieda je trošku aj na toto, by som povedal, že na to uvedomenie toho bytia, keď to tak poviem, v tom kolektíve, kde sa nachádzam, kde proste sú nejaké mantinely, sú nejaké očakávania, aj tvoje vlastné, ale aj tej školy, rodičov a celých všetkých tých aktérov toho vzdelávania. No, ja si to snažím predstaviť si v takom kontexte, že v kontexte aj bežného poslucháča, vieš, že toto je predmet, ktorý neexistuje, nepoznáme ho. Čo sa pre Boha stane, keď ja prídem ako žiak na prvú hodinu predmetu osobnostný rozvoj? Čo mi bude povedané, alebo akým spôsobom to bude prebiehať? Mm-hmm. No tak prvé, by som povedal, že nielen prvá, ale prvé asi tri sessiony sú o tom, že sa sadneme si do kruhu a začneme sa rozprávať o tom. Každý predstaví seba, kto je, čo je a vlastne prečo, z akých dôvodov sa nachádza alebo bude nachádzať na tej škole alebo v konkrétne nejakom hlave. A prečo je alkoholik? Je to v podstate princíp áno a týchto, by som povedal, že kruhových sessionov, kde fakticky prvým tvojim cieľom je vytvoriť si vlastne bezpečné prostredie. A bezpečné prostredie sa vytvára v takom prostredí, kde vlastne sa ľudia poznajú a v nejakej miere si dôverujú. Či toto je akéby alfa omega a to môže trvať jeden session, dva, tri. Samozrejme nejaké bezpečné prostredie. Hej, že kde si vlastne vysvetlíme, že sme si rovnocenní, že teraz povedzme ten učiteľ, ktorý síce sa označuje ako učiteľ, je tvoj partner a že jeden zdroj informácií. Nebude ťa naháňať, nebude ťa bičovať, zároveň ale očakáva sa povedzme tvoja vlastná kontribúcia, tvoja vlastná iniciatíva a bude ti poskytnutá pomoc, hej, neviem to povedateľné. Čiže prvé sessiony sú o tom vytvorení toho bezpečného prostredia. Toto je alfa omega, keď toto nenastane v dostatočnej miere, tak potom sa nejde na konkrétne témy určite, hej. A môže sa stať, že proste to nikto nevie povedať, že sú tam nejaké predispozície, vieš, že ľudí, ktorí fungovali v nejakých rôznych základných školách, kde k ním pristupovali spôsobom, ktorý proste je opakom bezpečného prostredia. Môžem povedať aj konkrétne, keď sme začínali Open Lab pred 5 rokmi, lebo však Skyro je vyššia variácia Open Labu, tak napríklad ja som došiel do triedy a prvý mesiac, nie že prvé hodiny, prvý mesiac tí študenti nevedeli povedať svoj vlastný názor. Proste, že boli ticho na akúkoľvek primitívnu otázku. Čiže trvalo nám mesiac, čo nepredpokladám, že to bude prípad Skyra, ale že aby pochopili, že už sa nenachádzam v tom prostredí, kde bolo očakávané, aby som bol ticho, aby som proste svoj názor nevyjadroval a konzumoval pasívne proste to, čo mi ten učiteľ povie. A hey, no. Čiže, to si viem živo predstaviť, že akože ten úvod bude... Nebude to o tom, že ideme vás naučiť niečo, naopak, ideme vás odučiť tie veci, ktoré máte v hlave zaklesnené kvôli skostnatelému režimu, v ktorom ste boli doteraz. Presne tak. A ono to tak znie tak floskula, že bezpečné proste, vieš, ale že čo je bezpečné proste, hej? Bezpečné proste by sa malo napríklad prejaviť tak, že akýkoľvek názor, aj povedzme vyhrotený extremisticky, tak nebude napríklad trestaný, hej? Že
To je taká akože vec, ktorá ti môže trvať aj mesiace pri niektorých študentoch. Samozrejme, teraz nejdeš do extrému, ideš do nejakej úrovne, aby si vlastne zistil, že vieš pracovať ďalej. Hej? Že lebo keď nemáš bezpečné prostredie, a ono, by som povedal, že tento predmet alebo tento časový fond je asi najdôležitejší zo všetkých ostatných, napriek tomu, že to je technologická škola, pretože ty pokiaľ nemáš bezpečné prostredie, sú aj výskumy, že ty keď sa nachádzaš v prostredí, kde si stále non-stop v strehu, že čo ti hrozí, aká známka, aký trest, aké pokarhanie, aký zlý názor, tak ty vlastne normálne limituješ schopnosti svojho učenia. Normálne sa ti jakéby zatvárajú klapky učenia, akože tie synapse proste tvojho mozgu prestávajú inak fungovať, začnú na inej frekvencii fičať a je to vlastne opakom učenia. Čiže toto je vlastne na to, aby ti to umožnilo paradoxne, aby si v ostatných predmetoch a vedel sa uvoľniť, že o nič nejde, keď pokazí niečo, o nič nejde, keď povieš iný názor, ako si myslí niekto iný. Hej. No samozrejme, ono vo veľkej miere tá škola je modelovaná takým spôsobom, aby sa priblížila tomu, ako firmy naozaj fungujú, alebo aby ťa pripravila na taký reálnejší svet. A toto, čo si povedal, platí aj vo firmách. Vieš, že keď si pod nejakým despotickým šéfom a nikdy nevieš, že kedy môžeš byť len tak vyhodený za čokoľvek, tak taktiež nemôžeš podávať, akože, že... No, to je také... Ja sa snažím, keď rozprávam, ja sa snažím limitovať také frázy, ktoré mažú ľudskosť preč. Takmer som povedal, že to akože nejak... Že nepodáš optimálny výkon, čo znie, ako keby to robilo stroja z človeka, čo ja osobne akože nenávidím tieto frázy, preto o tom rozprávam. Sám so sebou sa práve rozprávam. Zastavujem svoj mozog. Ale vieme, čo, všetci vieme, čo hovorím. Ale je to tak, vieš, ak nájdeš lepšie slovo, ku mne použij, ale je to tak, reálne nebudeš vedieť využiť svoj potenciál na max. No ale akože ja sa na to pozerám prakticky vždy, vieš, v našich konverzáciách ja zastávam stranu toho bežného pracovníka, viac ako stranu toho šéfa a v podstate vždy budem stať na tej strane a výnimky samozrejme existujú, no ale vieš, že nie len, že nepodáš ten optimálny výkon pre svojho šéfa, ale ešte sa aj budeš cítiť zle, vieš, čiže bude akože, či tvoj život bude horší tým pádom a to isté platí na škole, to isté platí aj vo firme, čiže je to niečo také, vieš, že mňa to vždy tak trošku prekvapí, že aha, že áno, že predsa len toto je téma, nad ktorou treba rozmýšľať a je veľmi dobré, že sa to deje, že sa rozmýšľa aj nad takýmito veľmi netradičnými, nazvime to, predmetmi pre tento kontext. A je to veľmi dôležité nastaviť nejaké tie pravidlá a hlavne už úplne v úvode nastaviť to, čo hovoríš, vieš, že sme tu rovnocenní, povedz, čo si myslíš, že... To není to o tom, budeš sedieť tupo pozerať na hodinky, kedy to už skončí. Nie, ideme diskutovať a ideme riešiť spoločne nejaký problém. A ak má by som bol konkrétny, hej, lebo keď si to zoberieš, kľúčové je to ten pohľad, že aká je moja úloha a moje možnosti a povinnosti v kontexte školy, triedy, tímu a mňa ako jednotlivca, že to sú akéby 4 také úrovne. A ty, kým vysvetlíš tomu človeku, že počúvaj, že ty sa môžeš podieľať aj na zmene tej školy, hej? Že možno to začne tým, že čo bude v jedálni a skončí tým, ako bude fungovať globálne nejaký štandard proste v triede alebo nejaký obsah. Lebo napríklad súčasťou tohto vekového časového fondu je aj to, že ty môžeš navrhnúť akúkoľvek tému, ktorá sa tam bude preberať. Samozrejme je tam nejaký proces, že proste, že mala by tá trieda akože v nejakej miere väčšina súhlasiť a tým pádom sa vlastne akože rieši to, tú potrebu tvoju alebo tú potrebu vlastne tej triedy. Či toto je vlastne keby to kľúčové, lebo to, čo sme si my zobrali aj z iných nejakých akože pozorovaní a našej praxe je, že nadarmo ty môžeš povedať, že poď ideme teraz programovať alebo neviem čo, proste robiť grafiku, keď ten študent alebo tá trieda žije inou tému, ktorá ju trápi a nemá proste povedzme toho dospeláka, ktorý už si tým zažil, má tú skúsenosť a vie minimálne nasmerovať. Čiže môžeš akože snažiť do nich niečo tlačiť, ale proste nebude to fungovať. Čiže ty v prvom rade operuješ v takom spektre, ono
Ono existujú na to akože aj výskumy, aj vlastne nejaké také metódy, že tí, ktorí pozerajú, že máš 100% akéby povedzme fokusu toho študenta a ty ovplyvňuješ vlastne ten stred povedzme nejakých 70-80. 10% nevieš nikdy ovplyvniť, lebo jednoducho máš zlú náladu, zomrel ti oné človek, neviem čo proste, jednoducho zlý si stal ten deň, nenajdol si sa. 10% je proste, že nejaká, že náhoda pozitívna a tak ďalej. A ty v skutočnosti operuješ iba s tými 80%. A tých 80% ale vždy závisia z tých dvoch spektier. Čiže ty vlastne riešiš potrebu toho človeka, aby sa mohol vlastne venovať tomu vzdelávaniu. Hej? Lebo keď budeš riešiť len vzdelávanie a nie potrebu človeka, tak v skutočnosti ty prichádzaš o tých 80% toho fokusu, ktorý ten človek dokáže dať. A to je to, čo si vlastne povedal ty, že to je ten výkon, alebo to je ten potenciál, daj si tam akékoľvek slovo. Fakticky ty ovplyvňuješ len nejakú časť potenciálu, aj keď vlastne vyriešiš, povedzme, tému, ktorá je 10% života toho človeka. Hej? Alebo ho nasmeruješ proste k tomu, aby si vedel vyriešiť on sám tú tému, hej, svoju, že nejakú, povedzme, nejaké prežívanie. Hej. Bol inak, keď hovoríš, že to trvalo mesiac, kým dokázali vyjadriť svoj názor, bol tam nejaký moment alebo nejaký prelom, kde sa to zmenilo, alebo akým spôsobom si to odbúral z tých ľudí? Až keď uverili, že si im rovnocenný a že to proste je naozaj bezpečné, že keď ti povedia názor, oni to tak aj skúšali, že povedali názor, vieš, ktorý by za iných okolností ti nepovedali. A takto si to vlastne skúšali, to bezpečné prostredie, až zistili, že povedal som aj nezmysel, alebo urobil som si extrémnu srandičku a ten Gríši alebo ten niekto tam, kto tam bol, ten labmaster, ten učiteľ, že vlastne ako reálne sa nad tým zamyslel, čo hovorím a že nesúhlasil, ale nesúhlasil s takým kultivovaným spôsobom, že vlastne to bolo, že v poriadku povedať to, hej. Mm-hmm. Takže tie momenty boli viacero a ty si videl, že tí študenti išli od takých menších nesúhlasov alebo takej rebelie a zrazu bol prekvapený, že a si mu povedal, že jo, to dáva zmysel, nad tým som nerozmýšľal, hej, že a on, že bol zarazený, že čo, že za normálnych okolností by som bol pokarhaný, vieš, že alebo povedal, že som netrafil dobrý názor, vieš, že toho učiteľa, že tento môj není správny, nebol správne v učebnici napísané na zadnej strane na inštrukciách. No, ono je to také, vieš, že niekedy takí tí ľudia, ktorí sú na pozícii šéfa, povedia, že nie, v mojej firme, ja to stále opakujem, že ty môžeš povedať svoj názor, každý je otvorený, ale to nestačí. To nestačí, no. Lebo akože tam inherentne sme tak nastavení, jednoducho, že už aj od tej školy, alebo od rodičov, alebo čokoľvek, že sú ľudia, ktorí sú v inej pozícii, ktorí ťa môžu kontrolovať, ovplyvňovať tvoj život. Doslova, keď to je nejaký šéf, tak ťa môže kedykoľvek vyhodiť. Čiže nestačí, aby iba povedal, že nie, my sme rovnocenní, lebo vždy tá moc je na strane toho šéfa. Čiže treba to akože naozaj systematicky a dlhodobo a postupne na konkrétnych ukážkach a príkladoch dávať najavo, že nie, na to myslím naozaj vážne, že môžeš povedať svoj názor. Dokonca to vyžadujem a chcem. Áno, to, čo ty hovoríš, v podstate sa volá, že hierarchia, hej. A ty nech robíš, čo robíš, tak je tá hierarchia, existuje aj v tom školstve, hej, že riaditeľ, učitelia, proste rodičia a študent. A ten študent je vlastne posledný človek v tej hierarchii a že ty v podstate takúto by som povedal, že dominantnú ako hierarchistickú atmosféru alebo prostredie dokážeš nalomiť len proste veľkým úsilím. A keď si to povieš konkrétne, že čo to vlastne znamená, že vieš, že keď ty budeš, presne ak si povedal, že ten riaditeľ, ten učiteľ je vlastne tvoj šéf, aj ten rodič je tvoj šéf, hej, že nech je akokoľvek milý, dobrý, neviem čo. A aby toto bolo uveriteľné, že dobre, áno, z nejakého štátneho zriadenia sa nachádza v kompetencii toho šéfa, ale to neznamená, že keby musí tú moc zneužívať, lebo jedna vec je hierarchia, druhá vec je moc, to sú nie sú úplne spojené veci, že veľakrát to tí ľudia spájajú a napríklad to, čo my robíme alebo to, čo je cieľom toho predmetu, je, že to sú tri základné veci, že jedna vec je, čo hovoríš, tým vytváraš bezpečné proste, potom druhý level je, ako konáš proste, čiže zvyšuješ tú mieru uveriteľnosti, ale je tam tretia, na ktorú veľakrát tí ľudia zabúdajú, to je to, čo ty hovoríš, že musí sa to aj tak javiť. Nestačí, aby si hovoril a konal, ale musí sa aj tak javiť, že to myslíš vážne, že si vlastne partnerom toho študenta
a že naozaj sme si rovnocenní a že síce si hierarchicky vyššie, ale moc nezneužíváš za žiadnych okolností. A toto je to, čo vlastne je ako cieľom toho, že vlastne, aby tí študenti sa naučili jednak akože pristupovať k tomu takto, ale aj oni nadobudli tieto skilly, že ak chcú tvoriť nejaký tím, tak môžu si vybrať. A inak mali sme také témy a môžem povedať, že jednu z konkrétnych, že niekto tam vyťahol, že ako je Čína efektívna, lebo je to diktatúra. Tak sme si sadli a 2 hodiny sme diskutovali, že či naozaj tá Čína je efektívna a v akých momentoch. A záver bol, že 80% a viac študentov pochopilo, že diktatúra môže byť za nejaké okolnosti efektívna, ale len vždy krátkodobo a na konci dňa proste to zlyháva. Hej? A zrazu, čo aký to malo konkrétny následok, bolo, že tie týmy, ktoré sa potom poskladali, tak už neskladali sa do stavu, že tu je môj šéf a ten diktuje, čo mám robiť, ale už sa poskladali, povedzme, do viac demokratické alebo contribution systému. Hej, čo vlastne na konci dňa im prinieslo aj väčší výsledok v ich živote, lebo proste ten projekt bol kvalitnejší, lebo mali involvement proste svojho týmu iný, ako keď si vybrali, ty budeš môj šéf, hej, alebo ty budeš môj team lead proste. Hej. To slovo hierarchia je také zaujímavé, lebo veľmi často, alebo sú ľudia, ktorí ho používajú na také, ako keby, že veria v to na takmer celulárnej biologickej úrovni, vieš, že existuje akási hierarchia a kde niektorí sú hore a niektorí sú dole a tak je to správne. Ale veľmi dôležité podľa mňa je uvedomiť si, že to sú veci, čo si ľudia vymysleli veľmi často. Vieš, že to není žiadna, že do génov vtesaná pravda, že ty musíš mať na základnej škole nejakého v úvodzovkách šéfa a že ty iba ticho počúvaš. Áno, v akejsi sociálnej hierarchii alebo spoločenskej hierarchii je vyššie, lebo tak sme si to určili nejak, ale to, čo sme si určili, si môžeme aj odurčiť, respektíve môžeme sa zastaviť a pozrieť sa na to, že dobre, je nejaká hierarchia, ale to, že existuje, je to správne? Je to dobré. Spozorovali sme, že existuje. A teraz je druhá otázka. Je to správne, že existuje? Alebo je to nastavené dobre? Alebo dá sa s tým spraviť nejak iný uhol pohľad na to zvoliť? A to je dôležitá vec podľa mňa, tak to rozmýšľa nad vecami. Áno, a ono to, aby si vedeli aj predstaviť ľudia, že jeden, ten začiatok je taký spoločný, hej, že začíname všetci, aby sme si vytvorili spoločné bezpečné prostredie, ale potom sa rozdelíme do tímov a napríklad nejaký tím, ktorý nechce riešiť napríklad túto, ja neviem, či Čína, diktatúra má efektivitu väčšiu ako povedzme Európska únia, príklad, aby si to zobral ako za nejakú inšpiráciu, tak sa proste v tom týme nerieši to. Rieši sa iná téma, hej. Rieši sa napríklad viac praktická. Bežne sme sa stretávali napríklad to, že keď sa aj rozdiel do týmov nejako fungovali a mali aj výsledok, povedzme, technicky dobrý, ale že ten tým proste nebol, ľudsky nefungoval, akože nebol dobrý v tom zmysle, že napríklad sa tam hádali a tak ďalej, hej. Poviem primitívny príklad, že bol proste chalan a 2 dievčatá a proste, že oni si mysleli, že on na nich kašle, on si myslel, že oni na nich kašlu. A že teraz začarovaný kruh, že kto ich dostane z toho kruhu von, hej? Že keď si 15-16 ročný človek, nevieš možno ani ako riešiť konflikty, hej? Takže ten učiteľ je tam na to, aby alebo aj tvoji, povedzme, spolužiaci, aby ťa vyťahli z tohoto zacykleného cyklu a že napríklad pomohli ti ako mediátor vyriešiť napríklad svoj konflikt, hej? Príklad. Potom sa oni naučili riešiť ten konflikt a už keď napríklad nastávali tie konflikty, čo pochopili, že to je normálne, že v týme nastávajú konflikty, tak tie nástroje, ktoré volili na riešenie toho konfliktu, neboli proste deštruktívne. Že zrazu proste ten tým sa zasekol a nevedel sa pohnúť nikam ďalej. No aj žiadny výsledok nevedeli urobiť spoločne. A toto je niečo, čo tam vlastne učíme, že proste komunikovať, fungovať v týme, kriticky rozmýšľať a mať nástroje na riešenie problémov, ale nie z filozofického len hľadiska, ale z praktického, že áno, konflikt je súčasťou. Je to vlastne, konflikt je napríklad iný druh komunikácie, kde si zlyhal, povedzme v tej, ja neviem, by som povedal, že komunikácii, že ktorá je povedzme nedeštruktívna. Ale ak to má byť, tak musí to byť a na to tiež existujú proste stratégie, taktiky, techniky, ako to proste zvládnuť, hej. Takže toto napríklad je jedna z tém. Hej? A to môžeš ísť už potom do takých sfér, že to nemá konca kvázi. Hej? Keďže preto je to napríklad od 1. do 4. ročníka a je veľmi dôležité, že vlastne ten predmet jakéby mapuje
alebo je synchronizovaný s tým žitím to, tej triedy a tých tímov. Lebo vlastne toto nastávajú situačné tieto problémy a ty vtedy potrebuješ proste im priniesť tú techniku, ako riešiť konflikt. Ne, že im porozprávať proste, že ako sa riešia konflikty, oni keď nemajú konflikt, tak na čo budú potrebovať techniku konfliktu, hej, napríklad. Hej, no, že keď v roku číslo 1 im budeš niečo teoreticky vysvetľovať, tak oni to aj zabudnú do roku číslo 3, alebo nebudú to ani počúvať, lebo nemajú ten kontext, prečo by to mali brať vážne. Takže hej, bude si to riešiť tedy, keď to je aktuálne. Gríši, inak jedna vec, čo je zaujímavá, ktorú si povedal, bolo, že ľudia, že tí študenti na škole môžu navrhovať témy, ktoré tá škola bude učiť. A to je zaujímavé, lebo veľmi podobne inak funguje tento podcast. Vy, čo počúvate a pozeráte, taktiež môžete navrhovať témy, ktoré budeme riešiť. A môžu to poslucháči robiť. Gríši, kde? Môžu nám poslať na modernaschkola@skyro.ai. modernaschkola@skyro.ai, to je e-mailová adresa, prípadne samozrejme komentáre kdekoľvek pod videom alebo kdekoľvek sa dajú. My to hádžeme na všetky tie Facebooky, LinkedIny a podobné veci, takže sledujte nás, píšte komentáre, my to zbierame, vaše otázky alebo vaše nápady a potom buď okolo toho vybudujeme epizódu alebo odpovedáme na to v ďalších epizódach. Gríši, čo ešte máme k tejto téme? Tohoto špecifického predmetu. Asi nemám nič čo dodať. Akože určite by sa dalo o tom porozprávať veľa, lebo teraz sme išli akéby veľmi po povrchu, takže skôr by som povedal, že môžeme si neskôr ísť aj do nejakého väčšieho detailu, aby si ľudia neodnesli len z toho, že to sú také veľmi abstraktné témy, sú tam aj konkrétne témy, ktoré súvisia vyslovne že s problémami, ktoré zažívajú v živote bežne študenti. Je to taký support proste pre život. No. No a ja, takže aby ste počuli, keď sa dostaneme do tejto hĺbky, na to potrebujete byť subscribenutí, čiže musíte dať odbery na všetky YouTube a tie podcastové platformy. A keď už tam budete dávať všetky tie odbery, tak nám dajte nejaké pekné hodnotenie. Hviezdičky tam nájdete, napíšte pár slov, lebo potom sa ten náš podcast dostane medzi viacej ľudí a my to radi čítame a my sa na to radi pozeráme a nás to poteší. Takže to je taký pekný darček pre nás, dať nám tie pekné hodnotenia. Dobre, Gríši, takže ja by som povedal, že ďakujeme za pozornosť. Dúfam, že sa všetci tešíte na školu, lebo škola sa blíži, že, Gríši? Blíži sa, čoskoro budeme mať oficiálne papiere, takže nás sledujte. A potom už oznámime veľké novinky, veľmi sa teším. Len zatiaľ to musím držať tajnosti, kým to není oficko. Gríši sedí na štose papierov a štose veľkých odhalení. No a ja by som povedal, že keď chodí na nejakú školu, Gríši, tak prečo nie na modernú? Tak iba aspoň trošku modernejšie ako včera. Krôčiky k budúcnosti. Dobrú noc. Pa, pa, pa. Čaute.